Táto hrbá veci za mnou je len časť vianočnej zbierky pre pomoc chudobným rodinám v našom okolí. Toto množstvo vecí doslova otriaslo jedným elektrikárom, ktorý prišiel opraviť pokazený ohrievač. Povedal som mu aj o mnohých ďalších charitatívnych aktivitách našej farnosti, od rôznych zbierok až po podávanie večerí bezdomovcom. On len potriasal hlavou v údive, čo všetko môže taká malá farnosť urobiť. Potom sa vyznal. Viete, ja som bol tiež kedysi katolík, ale už dávno som preč z cirkvi. A nasledoval dlhý rozhovor, v ktorom som cítil, že mám pred sebou smednú a hľadajúcu dušu. Mnohí, ktorí sa pozerajú na život cirkvi zvonku, sú často ohromení silou kresťanstva v tomto modernom svete. Aj keď svet sa snaží o priam násilné zviditeľňovanie tých pár negatívnych vecí, ktoré sa objavia zo zlyhania jednotlivcov, pozornosti nemôžu uniknúť veľké charitatívne diela, tisícky dospelých, ktorí sa každý rok dávajú pokrstiť, radikálne nasledovanie Krista v kňazských a reholných povolaniach, 100 000, milióny ľudí na rôznych kresťanských stretnutiach. To všetko sa s veľkou silou prihovára ľuďom tohto sveta a nutí ich k zamysleniu. A mnohí nachádzajú odpoveď na otázky, ktoré v sebe nosia. Keď svätý Ján Krstiteľ ohlasoval na púšti pokánie, pretože sa priblížilo Božie kráľovstvo, vtedy prichádzali k nemu Jeruzalém a celá Judea i celé okolie Jordánu a vyznávali svoje hriechy a dávali sa mu krstiť v rieke Jordána. Človek je stvorený Bohom a jeho srdce túži po jednote s ním. Nebojme sa zvestovať pravdu o Bohu a človeku v tomto svete, hoci sa nám zdá, že tá múdrosť sveta prevláda nad múdrosťou Evanjelia. Boh obdaroval pravdu silou a tak jeho slova majú moc dotknúť sa ľudských srdc. Nebuďme bojazliví a príliš opatrní. Nezanedbajme žiadnu príležitosť, kedy slovom či skutkom môžeme pre druhých zvestovať pravdu. Majme na pamäti, že mnohé smedné duše na tento impuls čakajú.